Zavri oči. Predstav si dlhý kamenný plot obrastený machom, kde tu prasklina. Kráčaš pozdĺž neho, krok za krokom, keď tu zrazu brána. Kovová, trochu hrdzavá. Položíš ruku a stlačíš kľúčku. Záhrada. Kúsok políčka, jedna jabloň, na nej stará hojdačka. Keď smútime, môžeme sa cítiť, ako by sme sa ocitli v opustenej záhrade. No keď do nej pozveme niekoho ďalšieho, začne sa diať čosi prirodzené a zároveň čarovné. V záhrade sa dejú divy. Všetko v nej má svoj význam a svoje miesto. Zem, voda, burina, slnečnice, tráva, ohnisko i malá dážďovka. Záhrada je miesto, kde je nám náramne fajn. Môžeme tam len tak sedieť, robiť si piknik s kamošmi a hľadiť pritom na oblaky. Je to miesto, kde nemusí byť človek sám.